Priaznivci sieťového marketingu. Dneska mám pre vás fantastickú tému, ktorú osobne mám naozaj v sieťovom marketingu asi najradšej, a je to obchodná prezentácia vašej firmy. A samozrejme za tie roky sa tá prezentácia či už u mňa alebo do budúcna aj u vás menila a mala rôzne fázy. Na tom samom začiatku samozrejme ten človek mal tú prezentáciu úplne inú, ako ju má dnes. A preto je dôležité na samom začiatku vedieť, že žiadna prezentácia nie je zlá prezentácia. Zlá prezentácia je len tá, ktorá sa neuskutočnila. Samozrejme, tá prezentácia sama o sebe má nejaké tie pravidlá, nejaké tie zákonitosti, o ktoré by som sa tu čiste teoreticky chcel porozprávať, ale ako hovorím, nie vždy všetko u každého a za všetkých okolností platí. Čo sa týka samotnej obchodnej prezentácie, tak naozaj pokiaľ bolo to pozvanie, tak ako sme si naposledy hovorili, že sme človeka volali na obchod, to znamená, že príde a čaká od nás, že máme nejaké novinky alebo že mu chceme niečo ukázať, že sme ho nevolali kvôli jeho zdraviu alebo niečomu inému, tak samozrejme na tej obchodnej prezentácii by mali odznieť nejaké veci. Na tom samom začiatku by sme si mali nájsť nejaké to miesto, kde radi chodíme, kde nám urobia tú kávu, a keď nám tú kávu urobia, tak nás nechajú rozprávať, kde nie sú stoly a stoličky tesne vedľa seba, kde nás nepočúva hneď kolega od vedľa nejaký, kde si viem rozložiť aj nejaké tie materiály. Proste za ten čas by si ten človek naozaj mal niečo vytipovať, kde rád chodí, a snažiť sa prispôsobiť proste tomu tú svoju prezentáciu. A ja sa priznám, samozrejme, zo začiatku som tej prezentácie a nie vždy sa to dá robiť presne na pokojnom a kľudnom mieste. Rôzne prezentácie boli naozaj na rôznych miestach, od slušnej kaviarne, reštaurácie, cez benzínky, a veľakrát aj doma. A veľakrát možno poznáte tie prezentácie, kľudne príďte, pán Sobkuliak, ja mám dieťa, ale ono zaspí, alebo ono sa hrá. A akurát keď prídete, tak vtedy nezaspí, vtedy sa nehrá, vtedy je tam ešte aj pes a proste naozaj obchodne sa vôbec porozprávať neviete. Takže pokiaľ sa naozaj reálne dá a okolnosti to nejak dovolia, tak snažte sa tomu človeku povedať, že teda by ste bol veľmi rád, keby prišiel niekde na to miesto a bol sám, že by to dieťa na chvíľu odložil. Samozrejme odložil, myslím, k partnerovi, že by naozaj na tú hodinku mohol vybehnúť. To je toľko k tomu možno z tých organizačných vecí. Pokiaľ sa dá, samozrejme na tú prezentáciu by človek mal prísť aspoň z časti obchodne oblečený. Dneska je to už troška voľnejšie, ale možno nejaké športové sako, alebo oblekové sato, alebo košeľa. Aj samozrejme u žien je to rôznorodejšie, ale aby bolo vidno aspoň trochu na tom oblečení, že ide o obchod. Určite nie v teplákoch, určite nie v šušťákoch. Aj keď sa poznáte, tak aspoň troška, aby to naozaj vyzeralo. Určite by človek mal mať nejakú tašku a v taške nejaké tie materiály. Niekto používa notebook, niekto používa tablet, takže samozrejme je to na vás, čo budete používať. Ja osobne naozaj používam veľmi málo obchodných pomôcok, aj keď firma ich má naozaj dosť. Väčšinou sa snažím s tým človekom rozprávať. V tej prvej časti, keď už sa dostávam k samotnej prezentácii, tak sa snažím o tom človeku niečo dozvedieť. Snažím sa dozvedieť, odkiaľ je, kde robí, či je ženatý, vydatý, či má deti, aké veľké má deti, aby som si troška vedel predstaviť tú jeho situáciu. Ak to situácia dovoluje, tak sa ho spýtam na robotu, ako dlho je tam, či rozmýšľal, alebo či sa mu dá nejakým spôsobom kariérne posunúť. A snažím sa potom tú prezentáciu trošku dať na mieru. Hej. Možno sa spýtam, či je tej práci spokojný, či si vie predstaviť, že by tam pracoval až do dôchodku. A pokiaľ mi nahráva a hovorí, že si to nevie predstaviť, že nemá sa kariérne kde posunúť, tak o to je pre mňa tá prezentácia ľahšia a jednoduchšia. Čiže ako hovorím, prvá časť tej prezentácie, ešte možno ani nič nemusíte mať na stole, vybraté by bola o tom, aby som sa o tom človeku snažil čo najviac dozvedieť. Zo skúsenosti viem, že nie každý sa je ochotný s vami rozprávať možno o tej rodine, možno o tej jeho práci, ale ak sa dlhšie poznáte, tak určite by ste mohli trošku, ale táto časť nemôže trvať viac ako 5, maximálne 10 minút. Aby to nebolo o tom, že sa rozprávate ako bolo kedysi v škole, o sesternici a o neviem čom, a venuješ tomu 40 minút času a potom na predstavenie samotného obchodu ti zostane 15 minút, lebo ten človek sa ponáhľa. Po tých 10, maximálne teda 10 minútach by som teda povedal pravý dôvod, prečo sme sa stretli, je, že som začal spolupracovať s obchodnou firmou. Hej, a už môžem vybrať materiály, či tú firmu pozná, či niečo o nej vie, či ju videl, nevidel, aký má na to názor. Samozrejme, tu by ten človek mal v krátkosti predstaviť tú firmu. To si tiež myslím, že by nemalo trvať viac ako 5, maximálne 10 minút. A to už máme 20 minút za sebou, keď tak zoberiete.
A tu by si mal dať dôraz na to, teda aká je firma, odkiaľ je, čím sa zaoberá, ako dlho je na trhu, čo všetko má. No a potom nasleduje tretia časť a v tretej časti sa snažím tomu človeku nájsť alebo urobiť chuť na nejaký produkt. Teda robím pre produktovú firmu, robím so zdravím ja konkrétne, čiže naozaj sa snažím mu ušiť na mieru nejaký ten produkt, ale nielen tak, že vymenovať, čo všetko máme a na čo všetko máme, ale snažím sa, či už je to prevencia, alebo potom, ak má nejaké konkrétne zdravotné ochorenie, čiže urobiť mu ale chuť na ten produkt, aby ten človek naozaj po ďalších 10 minútach mal chuť ten produkt si odo mňa minimálne kúpiť, ak nie obchodne pracovať. Dávam si na tom záležať, aby som mu trafil ten produkt a aby som mu o ňom porozprával čo najlepšie a najkrajšie. V podstate máme pol hodinu prezentácie za sebou, no a nasleduje potom z časti vysvetlenie toho obchodu. U niekoho to trvá dlhšie, niekto sa pýta, u niekoho to trvá kratšie, u niekoho to veľmi zjednoduším a trvá to možno ďalších 10 minút, čiže to je možno nejakých 40 minút dokopy. A všeho všudy, vždycky nezabudnem mu vysvetliť, že pokiaľ chce teda spolupracovať obchodne a chce so mnou zarábať nejaké tie peniaze, tak bude potrebovať navštíviť nejaký ten seminár, niečo sa naučiť, nejaké nové zručnosti, skillsy a veci. A na to samozrejme každá firma má, či už živé alebo online semináre. Na konci prichádzajú na rad námietky samozrejme, no a pri tých námietkach to je prakticky samozrejme, tam sa normálne teším, a pre vás je naozaj veľmi dôležité, pretože ako sa hovorí, človek si pamätá hlavne začiatok a koniec a veľa ľudí v podstate aj v mojom týme sa nejak bojí tých námietok, že čo si tí ľudia vymyslia, či budú mať peniaze na štartovací balík a proste naopak, ja sa na tú poslednú časť neuveriteľne teším, pretože čakám, čo z toho človeka vylezie. Na začiatku mohol tvrdiť, že je v pohode, že má peňazí dosť a keď treba si kúpiť nejaké tie produkty, tak už vidím, že buď začne alebo nezačne vymýšľať a naozaj teším sa na to úprimne, aby som mu vedel vyargumentovať tie veci. A také najčastejšie veci, ktoré sú tým ľuďom, alebo majú tí ľudia, tak samozrejme je určite, že či sa na to hodia, že nevedia, či sa na to hodia, tak samozrejme im poviem, že ani ja som si nevedel predstaviť na tom začiatku, že či tento obchod je pre mňa. Hej. Ale na to, že by ste zistili, či ten obchod je pre vás, tak je potrebné naozaj vyskúšať si nejaký produkt, prísť na 1-2 semináre, ukázať sa medzi nami, zistiť, o čom to je, aká sme partia ľudí, či sa vám tam bude páčiť alebo nebude. No a potom človek zistí, či to je pre ňoho alebo nie. Môže to trvať 2, 3, 4 mesiace. V podstate sú to možno 2 semináre, 3 semináre, možno 3 dní jeho života. Ale na druhej strane by ho mohlo mrzieť, keby to náhodou nechcel ani skúsiť a o 5-10 rokov bude vidieť našu firmu na každom rohu a mohol byť medzi prvými v danom regióne. Hej. Ďalej, čo väčšinou počúvam, takže nemajú ľudia čas. No a keď mi ten človek naozaj úprimne povie, že má toho veľa a nemá čas, tak mu poviem práve naopak. Práve preto som sa chcel s tebou stretnúť, aby to takto nebolo na veky. Hej. Aby ten človek do budúcna mal čas na tú rodinu, mal tú finančnú a časovú slobodu, to, o čom som ti hovoril. Čiže samozrejme, kto chce, si čas nájde, ale nájde si čas na to, na čo on chce. Čiže daj mi šancu ti to ukázať, daj mi šancu ukázať ti to aj na nejakom seminári, proste a potom zistíme, či ten čas máš alebo nie. Naozaj v duchu si myslím, aj keď to nahlas nepoviem, keby som tomu človeku dal nejaký wellness víkend, čo je len o 2 týždne, dajme tomu, že v duchu si hovorím, že určite by si naň čas našiel. Ale pokiaľ sa jedná o nejaký seminár 4 až 6 hodín, tak ten človek už sa vyhovára, že ten čas nemá a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, nemôžeme tých ľudí presviečať, ale určite trošku zargumentovať, že práve preto som sa s tebou stretol, lebo viem, že sa stále niekde ponáhľaš, stále niečo nestíhaš, máš tej práce veľa, zrejme tam tráviš naozaj veľké množstvo času, tým pádom asi aj veľmi slušne zarábaš. Ale naozaj pointa života nie je byť väčšiu časť dňa alebo väčšiu časť týždňa v práci, ale čo za najkratší časový, za čo najmenej času zarobiť čo najviac peňazí. Hej. A s tým toto by som ťa chcel naučiť a ukázať ti to. No a samozrejme s tým časom je vždycky najlepšie, že pokiaľ pre teba pracujú nejakí ľudia, o to ty máš viac toho času, pretože keď pracujú pre teba alebo na teba, tak tebe tých peňazí príde viac za určitý čas. Čo môžu byť ešte rôzne iné a ďalšie argumenty, samozrejme, že majú deti. Deti by nemali byť prekážkou robiť biznis. Naopak, deti by mali byť motivácia pre biznis, pretože deti majú nejaké tie potreby, samozrejme, budú potrebovať od rôznych krúžkov cez neskoršie stredné a vysoké školy a
Všetko to stojí nejaké tie peniaze. Deti si aj všímajú, či robíte nejaký obchod, či sa vzdelávate, čo robíte po večeroch, či čítate knihu, alebo naopak pozeráte stále nejaký seriál. Čiže deti naopak, deti, ako hovorím, by mali byť motivácia toho, aby ste pracovali. Nie, že sa schovávate za deti, prečo nemôžete. U mňa naozaj manažérky v podstate začínali väčšinou vtedy, keď tie deti boli ešte malé, nemali niekedy ani 2 roky a stíhali všetko, keď chceli, samozrejme. No ale samozrejme tu je ďalšia otázka, že musia vedieť prečo. Pokiaľ nechcem po materskej nastúpiť do práce, tak nemôžem začať tesne predtým, ako mi končí tá materská. Hej. Potrebujem začať aspoň rok predtým, proste prísť na pár seminárov, povzdelávať sa, naučiť sa niečo a potom reálne môžem pomýšľať na to, že ku koncu tej materskej už budem zarábať nejaké tie peniaze. Niekto samozrejme nemusí mať peniaze na ten začiatok, na ten štart. A to je zase dôvod, prečo sme sa my dvaja stretli. Lebo máš možno 30-40 rokov a aktuálne, keď treba bohužiaľ peniaze a nie veľa peňazí, možno bavíme sa o ceny jedných topánok a tak ďalej, tak ten človek má problém v danej chvíli, lebo mal nečakané výdavky možno predtým. Ale samozrejme vieme pár dní počkať, kuriér príde, keď sa dohodneme do 10., 12., 15. a môžeme začať. Z tých ďalších námietok samozrejme ešte niečoho môže napadnúť, môže sa chcieť poradiť s manželom alebo s manželkou. No, hovorím kľudne, ja si odskočím na toaletu, kľudne jej zavolaj, porozprávaj jej a môžeme začať. Čiže snažím sa to vyriešiť na mieste. Pokiaľ ten človek potrebuje premýšľať, tak ešte chvíľku sa ho spýtam, keď potrebuješ ísť domov premýšľať, máš sa doma s kým poradiť? Je niekto, kto v tvojej rodine pozná sieťový marketing alebo robil ho nejak úspešne, že by ti vedel dať adekvátnu informáciu ohľadom týchto vecí. No a samozrejme, pokiaľ máš nejakú konkrétnu otázku a nie je ti niečo nejasné, prečo to nechceš aktuálne hneď teraz povedať, že chceš robiť, tak povedz čo, aby som ti na ňu vedel zodpovedať. Niektorí tí ľudia sú naozaj takí, že oni sa na to potrebujú vyspať a kadejaké také tie, viete, výhovorky alebo rady nie veľmi úspešných ľudí, tak mu poviem, dobre, kľudne dáme si 24 hodín na to a zajtra o 17. hodine si spolu zavoláme. Takže a volám mu určite, ako sa rozhodol. Nedávam mu nikdy dlhší čas, ako je 24 hodín, pretože väčšinou to nemá zmysel. Alebo mi na rovinu povedzte, že to pre vás nie je a kľudne vyskúšajme nejaký produkt. Kľudne si kúpime a spravím mu chuť na ten produkt ešte raz, ktorý som robil. A môže odísť z tej prezentácie s produktom, nemusí odísť s registráciou a možno keď sa za ním zastavím ďalšie 2, 3, 4 mesiace, tak v podstate potom sa možno zaregistruje. Takže toľko k prezentácii. Viem, že tie videá, ktoré majú viac ako 10, 12, 15 minút vás veľmi nezaujímajú, tak preto asi toto video je u konca. Naozaj, ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád za like, budem veľmi rád za odber, to je ten zvonček tam, aby vám neušli ďalšie videá. Snažím sa naozaj pomaly, ale isto vás oboznamovať ani nie s tajomstvami sieťového marketingu, ale bežnými vecami, s ktorými sa naozaj reálne budete stretávať. Pokiaľ ste to pozerali až do konca, kľudne môžete niečo k tomu aj do komentu napísať, aj keď viem, že väčšina z vás nerado komentuje, ale kľudne, že ste to pozerali do konca, dajte mi tam 3 päťky a to bude znamenie pre mňa, že ste to naozaj vydržali až do konca. Ja vám ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa.